Paľo Habera a tým po rokoch opäť na turné. 6 slovenských miest a show plná energie, skvelého zvuku, svetiel, no najmä nezabudnutelných hitov, to je Habera a tým 2019 Tour. Kto v minulosti zažil niektorý z ich koncertov, vie, že dostane presne to, čo očakáva od koncertu Paľa Haberu a skupiny tým. Turné podporili. Vstupenky v predaji exkluzívne iba v sieti predpredaj.sk.